Vzniklo to úplne náhodne, keď sme hrali, tuším to bolo pred rokom, sme robili pred kapelu Chaka Khan, kde ma oslovil Melvin Davis, je musical director, zobral sa na mňa číslo a som tak rozmýšľal doma a hovorím si, že natočím si album s takýmto človekom. Čo už aj skoro sa stalo, lebo hrali vo Viedni s Littenauerom, akurát menili bubeníka, takže nemali na to čas nahrať to. A to, aby som išiel za nimi do LA a nahral to, tak toľko peniazy som nemal. No. Takže on ma tak nakopol kvázi. Už posledných 5 rokov som to chystal, urobiť svoj debut, ale myslím si, že až teraz došiel ten čas. Part One, čo ja viem, to je taký, to sa tak aj používa v podstate, keď človek chce dať nejaké pokračovanie v tomto systéme, akože. Tak som si povedal, že dám Part One, aby som nezlenivil hlavne. Na albume sú bubeníci David Hodek, Martin Valiora, basisti Robo Vizvári, Oskar Roža, Juro Griglák, Braylon Lacey, Mišo Bugala gitara, Pišta Bugala vibrafón, Anita sa ospev, Rado Tariška saxofón. Totižto ja som mal posledných 5 rokov stále úplne nové skladby. A keď som už toto začal točiť, čo som si pred rokom mal nejaké skladby, tak vlastne ani jednu som nenahral z tých starých. A všetky vznikali priamo teraz, tesne predtým v podstate. A nahrávalo sa to asi, boli také 4 sessiony, no, muzikánske dokopy. Potom nejaké playbacky sa dohrávali ešte. Veľa sa improvizovalo, čo značí, že ja keď som čerstvo skomponoval skladbu, ktorú som išiel na druhý deň nahrať, aj to sa stalo, sú tam také 2 skladby, a som ani nemal koniec skladby ešte urobený. A nahrávali sme prvý take, ktorý na znamenie nejako sme riešili a to aj ostalo v podstate. Aj také situácie sa stali. Neriešil som kompozíciu vyloženie, nechcel som to prekomponované, to som riešil niekedy, ale už teraz som to chcel, hlavne po tom spirite som išiel. Išlo mi o ten pocit hlavne, o farby, o pocit proste. A keď som už vedel, že s kým budem nahrávať, tak som v podstate na nich ušil, jakoby. A dal som im voľnosť, aby hrali to, čo cítia, a o nič iné mi nešlo v podstate. Celý album je o tom, čo som prežil v roku 2013. V podstate z toho môjho života za ten rok. Sú tam emócie, v podstate. Sú tam emócie a myslím si, že aj človek, ktorý akože nepočúva moc hudbu, to tam môže nájsť. Môže to vycítiť. Mňa v hudbe inšpiruje život. Momentálny pocit, momentálne to, čo žijem v podstate. A vôbec je to tak otvorené, že to ani nemá nič spoločné s nejakým žánrom v podstate. Ja si myslím, že je tam všade cítiť môj rukopis. A tiež by som dodal, že môj rukopis v tomto roku. Lebo rád aj mením aj postoj k skladaniu skladieb. Akože skladám už od mojich 14 a mením to. V podstate dosť to mením. Som to ja, akože stále, jasné, ale tento rok som v podstate zmenil ten celý postoj. Preto som ho nahral. Bol taký nový a som to dal von, aby som mohol ísť ďalej. Som spokojný, v podstate v konečnom dôsledku som spokojný. Stojím si za tým.